Po víkende vysielame 1. oktobrové televízne správy. Vitajte pri sledovaní. Srbská armáda nikdy neporušila rezolúciu 1244 a vojensko-technickú dohodu z Kumanova. Uviedol k situácii na Kosove a Metohii a obvineniam z Prištiny minister obrany Miloš Vučevič na tlačovej konferencii. Ako zverejnil náčelník generálštábu Milan Mojsilovič, vojsko Srbska má v kopnenoj zóne 4500 angažovaných príslušníkov. Vučevič ďalej povedal, že vojsko Srbska nevošlo na územie Kosova a Metohie, ale ak dostane taký príkaz od prezidenta Srbska a vrchného veliteľa, urobia tak a svoje úlohy vykonajú efektívne a úspešne, ale o takomto scenári by bol najprv upovedomený KFOR. Avšak, ako uzavrel, budú robiť všetko preto, aby sa takéto kroky nikdy ani nestali. Dnes vo všetkých domoch zdravia v Srbsku sa oficiálne začalo s očkovaním proti sezónnej chrípke. Do domu zdravia Stará Pazova bolo distribuované dostatočné množstvo štvorvalentných vakcín, ktoré môžu občania prijať v ambulanciách vo všetkých častiach staropazovskej obce. Ako povedala riaditeľka domu zdravia Stará Pazova, doktorka Svetlana Dudičová, momentálne je v našej obci k dispozícii 2500 vakcín, v Lani to bolo 2200, preto riaditeľka tohto ročný počet považuje za dostatočný, s tým, že v prípade potreby sa vakcíny dajú doobjednať. Očkovanie sa odporúča najmä deťom starším než 6 mesiacov, ktoré majú niektorú z chronických ochorení, ďalej tehotným ženám, zdravotným pracovníkom, ľuďom v gerontologických centrách a ľuďom starším než 65 rokov. Procedúra je jednoduchá, treba sa ozvať svojmu praktickému doktorovi, ktorý najprv urobí bežnú prehliadku aktuálneho zdravotného stavu. Vakcína proti chrípke, ktorá je teraz v obehu, je účinná proti chrípke typu A aj typu B. Ešte informácia z domu zdravia. Od 2. do 8. októbra sa zaznamenáva týždeň dojčenia. Pri tej príležitosti v piatok 6. októbra v preventívnom centre domu zdravia v Starej Pazove sa bude konať prednáška a diskusia, tzv. Okrúhly stôl na tému dojčenia. Prednášať budú doktorky Alexandra Simoncigová-Netiasová, Irena Radinovičová a patronážna sestra Alexandra Abadžia. Z domu zdravia pozývajú všetky tehotné ženy, aby prišli na túto prednášku. V stredisku sociálnej práce Stará Pazova dnes slávnostne zaznamenali tzv. Slávu tejto inštitúcie svätej mučeníčky Viera, Nádej, Láska a Matka Sofia. Oslavovalo sa v kolektíve pracovníkov strediska sociálnej práce a okrem domácich riaditeľky Rady Žugičovej a zamestnancov prítomní tu boli aj ďalší hostia. Po modlitbe obrad slávnostného krájania koláča vykonali farár chrámu Pokrova pre svätej Bohorodičky v Starej Pazove Miodrak Lujič a farár chrámu svätého Vasilia Ostrožského z Nových Bánoviec Alexander Klasnetič. Kumom tohtoročnej slávy bol predseda obce Stará Pazova George Radinovič a časť koláča do rúk prevzala dlhoročná sociálna pracovníčka tejto inštitúcie Rúžica Taušanovičová ako budúca kuma. Tento sviatok sa tu oslavuje od roku 2017. Ostaneme ešte pri téme strediska sociálnej práce. Spolu so Združením právnikov v sociálno-právnej ochrane Argument organizujú národnú konferenciu s názvom Sociálna ochrana – právo na život v prírodzenom prostredí. Konferencia je na programe zajtra v divadelnej sále, začína o 11. hodine. Konferencia je určená najmä pre profesionálov z oblasti sociálnej ochrany, ale tiež aj pre spolupracovníkov z inštitúcií a združení občanov a všeobecne aj pre širšiu verejnosť, ktorá má záujem o tieto témy. Cieľom pre odbornú verejnosť je priblížiť aktuality v oblasti sociálnej ochrany, vymeniť si skúsenosti z práce sociálnych stredísk s cieľom štandardizovať prax a skvalitňovať ich prácu a zároveň aj reagovať na výzvy. V pracovnej časti konferencie vystúpia predstavitelia Ministerstva práce, Ministerstva starostlivosti o rodinu, Pokrajinského sekretariátu pre sociálnu politiku, demografiu a rovnoprávnosť pohlaví, Združenie právnikov Argument a Strediska sociálnej práce Stará Pazova.
Včera sa v Belegiši v chráme prenos moštiu svätého otca Nikolaja konali modlitby za obete, ktoré 24. septembra prišli o život na Kosove a Metochii. Iniciátorom bol predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Obec spolupracuje a pomáha niekoľkým prostrediam na Kosmete a toto bol jeden z prejavov podpory. Ako povedal Radinovič, o život tam prišli mladí ľudia, čo je veľká tragédia a možno si mnohí ani nevieme predstaviť, ako ťažko sa žije srbskému národu na Kosove, koľko ľudí tam musí bojovať a nemôže viac vydržať silný tlak v situácii, keď cieľom tzv. Kosovskej vlády je vysťahovať Srbov z týchto priestorov. Radinovič mnohých na Kosove pozná osobne a toho motivovalo, aby inicioval modlitebný deň. Modlitby odslúžil George Kovlen a prítomní boli mnohí veriaci z Belegiša a okolia. Generál major Milorad Stupar v sobotu v Dome kultúry v Starých Bánovciach zorganizoval prednášku, na ktorej sa hovorilo o srbských dobrovoľníkoch vo Veľkej vojne v rokoch 1914 až 18, pričom akcent sa kládol na tzv. Kajmakčalanskú bitku. Stupar hovoril o formovaní dobrovoľníckych jednotiek, o ich význame, úlohe komandanta Vojvodevuka. Prítomných oboznámil s geostrategickými a geopolitickými možnosťami v Srbsku a na Balkáne pred a po Veľkej vojne. Značnú časť svojho slova venoval Kajmakčalanskej bitke, od ktorej uplynulo 107 rokov. Predstavená tu bola aj monografia Vojvoda Vuk Kajmakčalan Solúnsky front, o ktorej hovoril Milan Mirkovič. Podujatie podporil predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Dnes začal tradičný humanitárny second-hand bazár, ktorý sa koná v priestoroch starej evanjelickej fary v Starej Pazove a potrvá do piatka 6. októbra. Otvorený je vždy popoludní od 14. do 19. hodiny. V ponuke za symbolické ceny 100 či 200 dinárov sú tu odevy širokej ponuky, obuv, tašky, kabelky, textil do domácnosti, hračky a podobne. Organizátorom bazára je oltárny krúžok žien Tabita, členky ktorého boli spokojné s tým, ako prebiehla zbierka vecí na tento predajný bazár. Pred Domom kultúry v Novej Pazove sa v sobotu konal koncert mládežníckych a aj veteránskych folklórnych súborov. Účinkovali tu hostia z Priedoru, zo Šapca aj domáci z Novej Pazovy. Išlo o koncert v rámci radu podujatí, ktorými sa zaznamenáva 70 rokov od založenia Novopazovského kultúrneho spolku. Generálnym zastrešovateľom podujatia bola obec Stará Pazova. V priestoroch základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sáva sa konal výtvarný tábor s názvom Aj ja mám rád Novú Pazovu, kde sa stretlo 35 umelcov z Belehradu, Vojky, Golubiniec, Podunajska, Indie, Rumy, Starej aj Novej Pazovy. Bohužiaľ, účastníkom z Kosova a Metochie sa nepodarilo pricestovať. Stretli sa tu aj afirmovaní známi akademickí maliari, aj umelci mladí, ktorí ešte len začínajú. Okrem toho, že tu vzniklo veľa pekných nových diel, ktoré verejnosť bude môcť vidieť v galérii Domu kultúry v Novej Pazove, účastníci sa v nedeľu vybrali aj do Kysáča na výstavu a do Petrova Radína. Volejbalistky jednoty Stará Pazova sa prebojovali do štvrťfinále 58. pohára Srbska 2023-24 a to v konkurencii senioriek. Jednota v sobotu na domácom teréne zvíťazila nad klubom Čierno-Biele 0-11 z Belehradu s maximálnym výsledkom 3-0 po setoch 25-12, 25-18 a 25-10, pričom hra trvala 57 minút. Pred začiatkom domácich majstrovstiev sa tradične odohrajú aj zápasy Superpohára Srbska. Najbližšie sa stretne jednota zo Starej Pazovy a UP. Víkend a futbalové výsledky. V 8. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina o Mladinac v Nových Bánovciach štvrtýkrát po sebe zvíťazil. Tentoraz nad klubom prvý maj z Rumy, výsledok 3-1. Jednote sa nepodarilo vyhrať nad OFK Báčka, remíza 0-0. Podunavac Belegiša tiež remízoval v Kikinde s OFK Kikinda 0-0. U 8. kolo Vojvodinská liga skupina Juh Radničky z Novej Pazovy zvíťazil nad Slogou vo Veterniku 2-1. Dunaj na svojom teréne v Starých Bánovciach prehral
vyhral so Slobodou z Dolného továrnika 1-3. Jadran ako domáci prehral v Golubinciach s Dolným Sremom 2015, výsledok 0-1. Ešte 8. kolo Sriemskej ligy Sremac vo Vojke zvíťazil nad Podrínim z Mačvanskej Mitrovice 1-0. 5. kolo obecnej ligy Sloga v Maradiku vysoko premohla Slogu z Krneševiec 6-0. Ženský futbal, 5. kolo prvej ligy ŽFK, práve dámy zo Starých Bánoviec prehrali v Kruševci s Napredkom Junior 2018. Výsledok 0-4. Zajtra bude v Starej Pazove slnečno, do obeda len mierna oblačnosť, popoludní jasno, teploty príjemné od 11 do 27 stupňov a mierny vietor pocítime z juhovýchodu. Na záver ešte dve mená, tentoraz mužské. Dnes oslavuje vo Vojvodine meniny Levoslav, zajtra je to Koloman. Všetko najlepšie. Pondelkové správy končia, želáme vám príjemný zvyšok dňa.